Každý život je príbeh, ktorý sa začína snom a prvým krokom. Život je kniha, v ktorej sa píše váš život. O odvahe začať podnikať. O cestách za dobrodružstvom. O miestach, ktoré chcete vidieť. Možno až tam, kde sa dotýkate hviezd. Lenže len sny nestačia. Každý príbeh potrebuje srdce, ktorému dá smer. Potrebuje plán, istotu. Preto sme tu. Počúvame vaše predstavy, hľadáme riešenia a premieňame sny na reálny život. Budujeme rezervy, chránime to, na čom záleží. Pomáhame peniazom rásť, aby pracovali pre vás. Dnes aj zajtra. Spájame skúsenosti, know-how a ľudí. Od Švajčiarska, naprieč celým svetom, až k vám domov. A keď sa o peniaze staráme, dokážu vás posunúť ďalej, než ste si kedy mysleli, k vysnívanému domovu. Pretože dobré rozhodnutia nepoznajú hranice. Staráme sa o tisíce príbehov, o rodiny, o podnikateľov, o budúcnosť. Vaše sny sa môžu plniť a vy môžete oslavovať. Na konci dňa totiž nejde o čísla, ide o život, ktorý chcete žiť. Pomáhame vám žiť finančne nezávislý život podľa vlastných predstáv.